Ale mám jednu úžasnú... Robil som televízny film, volal sa to, že Hodina bez televízie. A tam som hral strašného prvotníka, ktorý mal na starosti nejakú modelingovú agentúru a na všetky tie modelky prešli cez jeho túto. A Zdena Studenková zhodou okolností hrala klavíristku, takú introvertku, ktorá bola moja manželka. A táto všetko tak sledovala, dívala sa. A mal som nejakú oslavu nejakých 40-tin v tomto... Čiže to už bolo veľmi dávno, keď som to... Ale no. No a na tej oslave samozrejme som niektorú tú modelku mal stiahnuť do šatníka a tam mať s ňou tieto veci. Sex. Sex. Dobre, povieme to tak. Povieme to tak. No a prišiel za mnou režisér, vtedy to robil Stanko Párnický, on bol manželom vtedy z Deny. A prišiel za mnou a hovorí, vieš, prosím ťa, tú dievčinu si videla, hovorím, videl, však super, vyzerá výborne, to je perfektné. Vieš, ale neviem... Nemohol by si za ňou povedať jej, že ako to s ňou budeš robiť, že ako to teda všetko prebehne a tak. Ja hovorím, Stanko, nechaj to na mňa, toto ja vybavím, ja sa v tomto doma. Tak. Došiel som za tou dievčinou, hovorím, slečná, som ten a budeme... Áno, ja som si čítala scenár, už mi aj povedali, že o čo ide. Ja všetko viem, pán Vajda, bude to všetko v pohode. Ja som nie nejaká ako prúderná, takže nebojte sa, všetko to prebehne úplne v poriadku. Hovorím, viete čo, ale len pokoj, keď povedia o tri štart, zasvietí tá červená, tak ja vás stiahnem do toho šatníka, tam to nechajte na mňa, ja vás budem viesť ako pri tanci. To všetko urobím. Teraz kamera. O tri štart, za 3 sekundy. Ona ma drbla o zem do toho šatníka. Za 3 sekundy strhala zo mňa šaty. Ja som bol komplet... Ja som nevedel, čo sa deje. A bolo po... A normálne ma tam... No, no to bolo strašné.